Pacem. Mám dôležitú otázku pre teba. Yes. Kedy si naposledy dostal takého porádneho flákanca? Tak 35 minút dozadu, prečo? No, ja by som si to zopakoval teraz takej, že mine, takej, že TNT, tak chápeš, že ti dám takú pacanu jedného. To sme dlho nehrali. Tomu ver, takže ja by som sa do toho pustil. Dáme si horúci zemák taký. Jo. Pojme na to, dámy a páni, vítam vás tu pri dnešnom videjku z TNT tagu, túto spoločne s Kelovšom, ktorý dostal pred 35 minútami facku a teraz ju dostane znova od niekoho, možno aj odo mňa. Dobre, už som zavolal, ako sa to hrá. Kaj, nenaháňa ma nikto našťastie. Ja by som sa chcel niekde schovať ideálne. Tuto, do rohu. Aha, to nie je dobré miesto. To nie je dobré miesto. Joj. Utekaj javo, utekaj javo. Tu sa dvaja fajtia. Kelo, kde si? Ty si isto niekde? Ja sa schovávam. Kamo, ja som ešte nenašiel žiadne miesto. Ani ja. Je! No poď sem, šmejde! Toto je malinká mapa, tu sa nemáš ako nejakú moc skovať, to je kruh takých... Poviem, 60 blokov max priemer. To je šmejt! Ja som vypuchol ako prvý už! Nech ma už nes***! Kámo, toto nie je fér! Mne takto na začiatku sa vytočím iba... Aha, Kelo, ako je tu vystavený. No, jemu je fajn. Ja tu patrím. Poď do Kelo. Je tam nejaký kosá. Ježe taký čierno-bielý, jak ty. Mhm, akorát ešte ja, viac? Mám na sebe vyššie farby než on. Áno, ten je doslova čierno-bielý. Ten koš sa mi páči. Jak jo, ten je taký úplne... Ale to fakt je taký, že čierno-bielý, doslova. Ten je vystrihnutý z čierno-bielého filmu. Ty to až také akorát... nemáš také výrazné, ale to možno práve robí to tá červená farba tam. Mhm. Že ti to tak trošku oživuje. A máš aj to tmavšie vlastne celé. No. Ono. To budem tváriť, že tu patrím. Horšie to bude, keď teraz dostanem tentečko. Jop, Kelovie predpoveda budúcnosť. Jop. Prečo sú ľudia takí zakerní a vracujú mi to, že ber si to... Ne! Dobre ťa tam zhodil. To je parda. Máš stále 27 sekúnd, takže úplne pohoda. A to je kopec ľudí, ktorí tu až moc chillujú. Okay. Tak, Meša. Ten tam chilluje doteraz ešte. Ahoj chlapci, ja som sa prišiel k vám tu namlatiť. Wuuu, yeah. Ok, ja odchádzam. 4, 3, 2, 1, BOOM! Pipi! Dobre, kamo, ty si dobre... Ty si to dostal či nie? Nie. Lebo ten jeden tam to dostal, ty si do neho práve drgol. Nedrgnul som do nikoho, ja som sa do nikoho ani nešahnul. Nie? Lebo tam ty si rovno... Ja som normálne dostal taký tip, normálne do sluchátka mi prišlo, že utekaj Kelo, idú po tebe. Znova si predpovedal budúcnosť. Jo. Mal by si niekedy predpovedať budúcnosť, že či budem niekedy milionár. Tak to nefunguje. Ah. Nemám tu tarotové karty pri sebe zrovna. Jaj, tak ti kúpim na budúce. Au. Ajejej. Dobre, si v pohode. Utekal za tým druhým. Zatiaľ zlakol, keď ťa videl. Tak si nie, povedal... nezlako, len tu sú ľudia hrozne pomstichtiví. Vidím. Zhoď ho! Ne, nepočul si, čo som práve povedal. No chápeš to, že on ťa ide zhodiť? Môže chceť. Mhm, dobre, keď ťa zhodí rovno medzi TNTčko. Jojojo, dívaj, on dostane to! LOL! Kámo, toto bolo! Ty si to videl? Ja som sa otočil správny moment. On práve o to nedoskočil, alebo čo? A v tom skoku, ako padal dole, dostal to TNTčko. Oh no. Kelošek hapal. OK, Kelošek. Á, koša ide za tebou. On žije? Jo. Je vedľa teba. Ty sa mu páčiš. A on sa páči mne. No, sa navzájom páčite. Sa páčime spolu sa, no. Good job. Tak, moja stratégia. Poznáš ju, nie? Áno, poznám. Ja ju odtedy, ako si mi ju povedal, ju praktizujem aj ja a vychádzalo to lepšie. Good job. Poslední 5 hráči ste, Kelo. Top 5, baby. Ja dovolím si povedať top 4. Tým, že som si zahral. Á, tak som zvedavý teraz. Okay. Oh, no. Dobre, Kelovši. Kámo, hezky si tam zdrhol. Tak to bolo, ja som len utekal a jak som bol rozbehnutý v tom normálnom úvodzovky kole ešte predchádzajúcom, tak som tak nejak sa pozabudnul a utekal som proste ďalej. Ty krásu, inak ty máš extrémne dobrý spot. Pokiaľ mu zdrhneš, tak nemá šance ťa nájsť.
Jedině, že by šel zo spodu a ťa uvidí tam. Poslední traja. A má to... koša! A kelo ušiel! Good job! Kokos. A nedúfam, že vyhrá koša teraz. Kamo, by ste si to mohli rozdať, no? To by mohol byť taký fajný duel. Nevidím ich nikde, asi sa naháňajú. On sa ten stentečkom odpojil. To je mantag. To je mantag. Koša sa odpojil zrovna. To je amatér. Počuj, ale tento hituje na dobrú vzdialenosť, ti poviem. Kamo, oj, počúvaj ma. Dobre. Ne. To si nemal toto robiť? Aj Phil. 4 sekundy. Kamo, utekaj. Yes! Good job, man. Dobre. GG normálne. GG, krása. OK, utekáme. To je stará mapa. Ako? To je stará mapa. Áno, to si ešte pamätám. Murrum, speedrun. Idem za tebou, Kelo. Dobre, po, tuto, hore, tuto. Si nepamätám niekde tu. Je, tu sú rebríky. Jo, tu si pamätám. Zadá mi tentečko! Ty vole! Really? Mr. Fialovi, vrátil som ti to naspäť. Lívam tu s prostredím. Kelo, 10 sekúnd. Ja viem. Ale klika usilovne. Ne, odklikal ma preč, to je Takže dopadal si tak, ako ja predchádzajúce kolo. Yes. Keby som to zopakoval, to čo si ty... Počkaj, ja by som sa mohol schovať. Niekde. Prečo ty behaš medzi nimi? Netuším. To si nejaký odvážny. Netuším trošku myslíš, že mám dobrú schovku? Máš tak dobrý, dobre si zalezený v kute, že nikoho by nenapadlo sa tam ísť pozrieť. Ja si tiež myslím, že si povedia, že Kerry by takto sa schoval. Sám by som to lepšie nepovedal. Možno taký istý ako naproti v tom stane. Dívam sa na teba, bráško. Jak dostaneš TNTčko, Ipek vybuchnul pred stanom. Tak dúfam, že ma neuvidíš. Ale ak ja dostanem TNTčko, idem po tebe. A 40 sekúnd je podľa mňa dosť na tie prvé kola. Vieš, to, tie prvé kola mohli byť kratšie a postupne ako ide, dajme tomu, že tretie kolo má 40 sekúnd, štvrté kolo bude mať 35 sekúnd, chápeš? Alebo opačne proste, že začínaš na 30 sekúndach, hej, tak, že začínaš na nejakých 30 sekúndach, 20 a postupne sa ti to zvyšuje. Nech potom je ten finálny fight nejaký dlhý. Mám 50% packet loss. Áno, Yeah! No nič, ideš fightiť? OK, ako chceš, tak poď. Poď ty švejde! Si čo myslíš, že čo si ty tu? To zvládneš. TNT mu na hlavu najdeš. 5, 4, 3, 2, 1. Yes! Šmejd malý. Posledné sekunde som to dal. Idem naspäť do môjho domčeka. Miner SK sa tu na teba díva. Jak ale úplne v kľude prešiel. Skova sa naspäť dostať do téma, tak. Jaký tam sú dvaja? Tečka sú tam, utekajamo. Oh boy, toto bude masaker. To proste sa tu budete traja dve TNTčka medzi sebou predávať si one TNTčko. To je... Ich. Všetci a traja vyleteli dolu. No nie sú to mantáci oni. Áno, mohol som byť medzi najlepšími štyrmi. Ale nevadí, dobre, poďme ďalej, skúsime ďalej. Dobre. Ďalšia hra. Viem. Ja zatiaľ tiež. No toto nedám tu. Tu je strašne veľa TNTček vedľa mňa. Oh no, Kelo, si to. Ja umrem, 3, 2, 1, nemám koho mu to dať. Kelo, zase. Takže ty si prvú hru dáš a potom už iba oddychuješ, jo? No, ja nemusím už sa teraz snažiť, ty musíš. Tak som tu, dámy a páni. V rohu. Dívam sa, či náhodou niekto nepôjde. Kelo ma podrazil. Ja prosím! Že si ma podrazil! Tým, že som vyhral? No nie, že si prehral teraz. No to sa nerad, opäť v prvom kole, Kelo. Akože my máme... Ani raz si nevyhral. Akože dobre, môžeme to hrať tak, že kto vypadne v prvom kole, tak vyhral, jo? Tak potom sme všetci traja prví už. Teda všetkých... Ne, ja hovorím, že som vyhral už. Čo ja? Nie. Ja vo uši? Áno. Cítiš sa byť šťastný. Ja som najšťastnejší človek na svete! Dobrý deň! Falpačino, čau. Bež, nechod za ním. Okay. Zase sú tu tri TNTčka! Choď doprava po tých schodoch hore, sú tam dvaja. Choď hore, taďal, áno, utekaj. A doľava. Ježiš! Doľava ti hovorím, tam sú dvaja. Hore, bože, čo? Tam sú dvaja, utekaj, áno.
Takú krásnu piruletku si dal, ja vouši. Chod zase tam, jak som ti hovoril predtým hore. Keď sa tam budete chňapať všetci, tak akorát umrete. Javo, bež! Smej, ty b***! Kámo, sekunda mi chýbala, aby som to vycúval. Keby si utekal, oni sa chňapali medzi sebou. Ja nechápem, prečo ja hrávam takéto hry, že sa v nich rozčulujem. Ja neviem, ktorá minihra je taká, v ktorej sa ja nerozčulím. Sa rozčuli, že pri Gartiku, kde spolu si len kreslíme. OK. Time to run! OK, mám to na to. Time to hunt! Ježiš, Kelo, čau! Ježiš alebo Kelo, lebo my sme ti dve rozdielne osobnosti. Tam sú invisible bloky, ja sa na to môžem vykašľať. Ja by tu bol Kelo, hlavný builder, ako bol kedysi na SGčkách, tak takéto bloky by ste tu nenašli. Našli, ale boli by akoby až v tých map častiach, keď sa fakt reálne nevieš dostať, jedine, že by sa tam snažil prebugovať. No však jasné, akože dáme tomu tam, kde nevyskočíš a tak. Je, však aby to niekto nemohol vyletieť a podobne. Jo, to chápem. Nie proste niečo, kde vidíš dva bloky veľkú dieru, do ktorej sa vieš tak krásne skovať, ale neskováš, pretože tam niekto dá invisible bariéry. Čakaj, ako o mne vieš? A ty o mne nevieš. Áno, už o mne vieš. Ne. Utekaj javo! Yes, kamo. Žijem. Wow, tak toto bol akože... Sledovať, či niekto nejde, ale spredu keď pôjde, tak ma trafí. Nevadí. Šlak? Jak ma trafí? Ja som taký smutný, že som si nevymyslel svoje meno ako šlak. Ja ho máš 12 sekúnd. Komu ty dávaš tentečko? 3, 2, 1. Som mŕtvy. Jo, toto je dobre. Yes, toto je dobrý spot, takto. Sice keď pôjde niekto okolo, tak ma uvidí, ale to mi nezabráni v tom byť na to priprave. Ešte 9 hráčov, to je dosť. Čo to? You will be kicked. Za avkovanie. Jo, kámo. Ale to inak není zle spravené. Že musíš sa, ale tak stačí sa ti pohnúť trošku dopredu a hotová vec vybavená. Mm-hmm. Zatiaľ tady to nikto nechodí, lebo sa všetci asi fajtia vonku. Ja mám pocit, že po tomto kole sa už portujeme asi, že? Vieš čo, ja mám F1, takže som sa nedíval. 7 hráčov? Myslím, že od 6, hej. Dobre, taktika je jasná, stav na mieste. A modlí si v pohode. Možno už nie až tak moc. Ja môžem pôjdeť! Kňapu sa tam medzi sebou. Dobre, môžem tu zostať, jo? Javo, bež, bež. Pohoda! Ježiš, to není pohoda! Dobre. Bež, nezastavuj. OK. Bude to zemák, bude to bronz, bude to zlato. Javo ide za tebou, bež. Fakt? Ide za tebou, špecificky za tebou. Strihnul to dosť. Netoč! Bež, nezastavuj, on to drží. Musíš ho nejako ošuškať, aby on nepadnul dole niekde nižšie než si ty. Je za mňou? Áno, stále beží. 3, 2, ajaj. To je... A víťazom zemákovej medaile je... Javo! Ja som urobil chybu, že ja som sa tam zastavil, to bola dobrá vec. Lebo on to nečakal, ale mal som utekať na druhú stranu rovno, len ja som tam ostal stať, že ho odpinknem. No nič, každopádne priatelia, myslím si, že dnešná fackovaná dopadla vynikajúco, máme zo pár modrín po sebe, ale to si zvyknete, hlavne je, že Kelo jednu fackovanú vyhral. Každopádne, ak sa o toto video páčilo, tak určite nezabudnite zanechať like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste noví, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber. No a všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku. A ja, ako duch Javo, sa s vami lúčim. Majte sa, čaute sa, ahoj! Hello!